Jakub Abraham, slovenský komentátor britskej kráľovskej rodiny, ktorý, keď sme mu povedali, že ideme už teraz do vstupu a režia povedala, že budeme spievať, tak sa zlákol, že ideme spievať. Ale ja musím dobré ráno, ja musím povedať, že ja som vyštudoval herectvo. Takže môžeme. No nie, pozor. Aj keď som spolužiak Dariusa Kočiho, nespievam. Ale podľa mňa si rovnako úspešný, myslím si, pretože ty si teda coach etikety, ale hlavne si komentátor britskej kráľovskej rodiny. A ja teda poviem, že ty si sa podľa mňa normálne stretol s Karolom III. Áno, normálne. Je to tak, áno. Osobne? Osobne normálne. Ale nepotýkali ste si? Tak ja neviem, čak vieš po anglicky, nie? Áno. Tam sa nevyká. Takže vlastne potýkali. Aha, to... No áno, ale zároveň vieme, že veľa robí akože aj intonácia. Veľa, áno. A samozrejme aj z etikety ty vieš sám, že... Je tam to oslovenie, samozrejme, je tam, treba ho správne osloviť, ako Your Majesty a potom Sir, čiže áno, je to ako keby sme vykali. Hej. Do toho sa teda ponoríme, ale treba povedať, že ty si sa ako jediný z Česka a Slovenska zúčastnil prestížnych dostihov Royal Ascot najskôr v Birminghame a taktiež aj teda oficiálnych kráľovských oslav narodenín v Londýne, len aby sme to tak akože uviedli ľudí do kontextu, že prečo sa stretávaš vlastne s Karolom III. Ako sa ti teda podarilo dostať na tieto podujatia, povedz? Ako sa mi podarilo, tak ja už tak hrdo hovorím, že naozaj som tam jediný zo Slovenska aj z Česka. Vždy ma ako keby pozývajú už, lebo nebolo to prvýkrát a podávam si tú akreditáciu, dostanem ju, čiže som naozaj v tej tesnej blízkosti. Na tom guest-liste už tam nie. Na tom guest-liste, áno, už tam nechybám, hej, ja som rád tomu. Poďme si rozobrať teda tieto dve udalosti. Najprv začneme teda kráľovskými narodeninami. Majú názov, že Trooping the Colour, som to dobre vyslovil. Áno. A skús nám teda povedať, aká je tam atmosféra, čo sa tam vlastne deje, čo možno si mal ty za úlohu a čo všetko si tam videl? Je to taká veľkolepá oslava narodenín britského monarchu. On nemá narodeniny, Karol III, v júni. Ten britský pánovník oslavuje už stovky rokov narodeniny práve v júni z dôvodu dobrého počasia. Mala to tá kráľovná Alžbeta, jej otec, dedo a tak ďalej až k Eduardovi VII a ešte ďalej, čiže naozaj už veľmi dlho, čiže je to taká veľkolepá narodeninová oslava, prehliadka tých všetkých vojenských útvarov, ktoré má britské kráľovstvo, čiže je to naozaj taká, ako by Češi povedali, podívaná veľká. A toto, keď si to tak zoberieš, že či teda Trooping the Colour, alebo teda tie dostihy, vlastne, čo je Royal Ascot, tak ktorá z týchto udalostí je možno aj pre teba viac, alebo ktorá je možno aj prestížnejšia, ak to máš tak dať na váhu? Keď to mám dať na váhu, že kde som bol prvýkrát, tak to je Royal Ascot, na zdravie. Ďakujem. Čo robíš? Je to pravda, ale vidíš, potvrdil to, je to pravda. Veľmi som sa snažil si nekýchnuť a ešte som aj takto prezradila. Prepáč, ako pokračuj. Ja som prezradil, pardon. Ale tak asi by som mala podľa teda slušnosť povedať, áno, na zdravie. Bože, ja nepracujem. A vráťme sa k téme, prepáč, nechcel som ťa vyrušiť. Vôbec si ma nevyrušil. Je to pravda, teda Royal Ascot, lebo tam som bol prvýkrát tým, že teraz to bolo všetko po sebe. Tie udalosti boli všetky po sebe, inak ten Ascot býva až týždeň neskôr, čiže mám tam taký prestoj, ale teraz to bolo po sebe, čiže som mal pekne všetky udalosti za sebou. Čo musíš mať oblečené, čo musíš robiť, čo nesmieš robiť? Aký je tam dress code? Áno, hej. No tak ten má veľmi prísny dress code. My teda z médií sme mali dovolené, že môžeme mať iba obleky v úvodzovkách, ale teda budúci rok už tam chcem prísť krásne v žakete, ako sa patrí, to je ten s cylindrom žaket, morning coat sa to volá po anglicky, taký typický odev, u nás to nikto nepozná, ak to niekto pozná, tak všetci to doprznia rôznymi ostatnými zlými vecami, ale teda je to ten krásny, ako keby denná forma fraku a to je tam teda pre pánov, pre dámy, tie fascinátory, klobúky a všetky to je taká modná prehliadka, samozrejme aj veľkolepá. Tak, Jakub, poďme na to stretnutie samotné. S kým si sa všetkým stretol z kráľovskej rodiny? Skús nám povedať tým, že ty máš naštudovaný protokol, to vieme. Etiketu, ale je to aj nejaký protokol, alebo protokol asi musíš nejako dodržiavať pravdepodobne. Tak približ nám teda vlastne celý ten, ako to nazvať, proces, postup, že čo všetko tomu podlieha, čo všetko si musel dodržať a s kým teda si sa stretol? Teraz naposledy. Naposledy, áno. Teraz naposledy tak s kráľom, s kráľovnou, to znamená s Karolom a s Kamilou. Predtým samozrejme treba mať nejaké bezpečnostné previerky alebo takéto veci, čiže aj tie správy, čo nám chodia niektoré, či to dávam na sociálne siete alebo podobne, tak niektoré sú embargované, nie všetko môžem hneď zverejniť a je to tak rozlišované, ale teda áno, keď sa stretávame s pánovníkom, to bolo nečakané stretnutie, musím povedať, lebo išiel okolo,
Král s kráľovnou, my sme tam boli v tom mediálnom týme a všetci mali mobily. To je na tom najhoršie, že ja to nemám zaznamenané, lebo všetci mali mobily pred očami a ten jeden kolega mi hovorí, že vieš čo, odlož telefón, nebudeš to mať síce na kamere, ale uvidíš, že práve za nami príde, keď nebudeš mať telefón, lebo všetci tam majú mobily. Áno. On mi aj povedal, že pred 5 rokmi by všetci tlieskali a nikto by nemal mobil. A dneska všetci majú mobily a nie, že nikto, ale iba mal. Hovorím, ja budem veľmi rád tlieskať. Nebudem to mať na kamere, ale teda naozaj prišiel akurát k nám. Naozaj? Hej, akurát presne. Takže z tých všetkých ľudí si vybrali ako keby teba. Prišiel s kolegom, nás pozdraví tam, áno, a bolo to veľmi milé, že akurát k nám, lebo tak predsa len predstavte si, že príde k vám teda britský kráľ, tak to bude mu držať telefón pred očami. Ani jemu, ani tebe to asi... Ja by som z toho nič nemal, hej, lebo neviem, kde by som sa pozeral a on už vôbec nie. A nakoniec by asi ani za tebou neprišiel, keby si nakoniec ten telefón mal, že... Je mi to ľúto, ale možno to niekto iný má zaznamenané. Tak poďme možno na to. Teda on pristúpi, poďme si tak skús nás trošku poučiť, hej, že ako to asi prebieha, že keď máme sa pripraviť na to, lebo aj nás to čaká samozrejme. No ale si robíš srandu, to vôbec nie je také nereálne v dnešnej dobe, že sa tak stretnúť sa, keď príde na návštevu, možno príde do Telerána, presne tak. Možno príde, on má rád, on už hlásil aj počasie. Pristúpil, on nejako zastal, hej. Pristúpil, áno, zastal, ako prišiel ku mne prvému, to si musím povedať, a povedal mi anglicky, že you look very smart, gentleman. A mňa to obarilo tak, lebo ja som nemal ani ten žaket, tak teraz som akože, napriek tomu, že viem, ako sa správa pri panovníkovi z etikety, hej, kontrolky, učebnice, ale teraz takto do mňa drgol ten kolega. Že His Majesty speaking with you. Áno, že vaša výsosť hovorí s tebou. Vaše veličenstvo hovorí s vami a že yes sir, thank you, you too, som mu povedal, že áno, že vy tiež pekne vyzeráte. A on mi potom ešte povedal, že určite sa ešte vidíme, tak ho berem za slovo, dúfam, že sa ešte uvidíme. Takže ste si už dohodli. Nedostal si zatiaľ, alebo dostal si pozvánku možno na čaj o 5:00? Na čaj o 5:00 k nemu? Ešte nie, na čaj o 5:00 k nemu nie. Ale aj tak už asi podľa mňa vieš po tých dlhých rokoch, čo sleduješ kráľovskú rodinu, že či je nejaký rozdiel v tom, ako fungujú v médiách a možno, že presne ako fungujú aj na týchto udalostiach alebo v takom tom zákulisí. Veľmi otvorene, musím povedať, že veľmi dobrý parfum má Karol III. Nádherne vonia. Ale teda, nie, naozaj, on má veľmi rád ľudí, veľmi kontaktný je, aj keď chodí medzi všetkých normálne klasických v rámci svojich výjazdových aktivít, tak naozaj má veľmi rád kontakt, pýta sa, tie small talky nie sú také predstierané, že teraz niečo, on naozaj sa zaujíma, keď som povedal zo Slovenska, tak vedel. Čiže je to naozaj také osobné aj úprimné. Ty si načrtol trošku teraz vlastne aj ten backstage, ako tomu hovoríme, to zákulisie. V úvode si hovoril, že nie všetko môže ísť na verejnosť, nie všetko si mohol hneď nejakým spôsobom publikovať alebo teda zdieľať. Skús nám o to viac povedať. Možno nejakú pikošku, že ak by si mohol vybrať jedno, že aký je rozdiel, že čo nepúšťajú, čo si nesmel dať von, typovo, obsahovo, a čo teda je také, že áno, toto samozrejme máme radi, to môžete zverejňovať. Pred každou akciou chodí taká embargovaná správa, čo bude kde, aká procesia, kadiaľ pôjdu, kto bude v nej, ktorý koč bude, aké zloženie, a to sa nemôže hneď zverejniť. Aha. Hej, to vieme my, že aby sme si vedeli dobre zábery, že ktorý koč bude kde bude kráľovský pár, kde bude princezna z Walesu, lebo však to je tiež veľmi hľadané, samozrejme Catherine. A to bude známe pár minút pred. Ale my to vieme napríklad deň, 2, 3, neviem podľa toho, aká akcia, ale nemôžeme to zverejniť. To znamená, že aj isté udalosti, ktoré majú nejaký charakter medzinárodný, nemôžeme hneď zverejniť. Ani napríklad, keby si natočil niečo, tak ti to nikto nekontroluje. Môžeš si napríklad natočiť takto sociálne siete a tam si môžeš dať čokoľvek. Hej, keby sa podarilo napríklad natočiť aj nejaký rozhovor, dajme tomu, tak to môžeš zverejniť. To určite áno, len hovorím, že nebolo by to príjemné, keby som mu takto bradu natáčal a bolo by to pre mňa a pre neho už vôbec nie. Dobre, ešte povedz, čo by si chcel zažiť. Čo je pre teba také, že z kráľovskej rodiny, akú prestížnu udalosť alebo čo je také atraktívne? Ja mám šťastie, že som komentoval alebo videl všetky už od tých najsmutnejších po tie najviac radostné, čiže, ale možno ten čaj o 5:00 v Buckinghamskom paláci. Podľa mňa čaj o 5:00 by sme si všetci rádi. Tu ho robím, tak nech ho robím aj v Buckinghamskom, alebo nech ho zažijem. Jakub Abraham, slovenský komentátor britskej kráľovskej rodiny. Ďakujeme veľmi pekne za návštevu všetky tieto putavé informácie. Ja by som sa vedel pýtať a o tomto baviť akože hodiny, lebo za mňa to je naozaj že špičková vec.